zem pomaličky. Poď. Až na zem, daj ruky. Dobre, takto jak si ostaň, obidve ruky k jednej nohe, hlava na koleno. Dobre, spolu nohy, po dole. Dole, až na zem daj ruky. Až na zem. No. Dobre, chytni si nohu dozadu, ťahám. Druhú. Ťahaj, poriadno potiahni. Ešte raz. Ťahaj. Idem dopredu, ruky dole, ohúpem. Vymeň. Tu ide futbalistka. Erika bude po tebe. Ešte raz. Bude dávať gól. Vymeň. Že tyčka, alebo Brno, a gól. Angel a gól. A strelí od polovičky a gól. Od celého. No? Dobre, 10 vysoko, čo najvyššie, kolena hore. No píke strelí od celého. Čo máme, novú posilu? Hej, ale opakuje poctivo. Na čiaru, na 16. Ja to mám v rukavice. Ja ich mám, dobre?